plastová krytina, skladová hala. Vlastne rozmer strechy je 25 metrov šírka. Tam bude mierne navýšenie tým spádom a tými nábehovými okrajmi. Čiže to môže byť 25 a ešte malinko navyše. A dĺžka je 36,5. Máme tu vlastne 15 takýchto svetlíkov. 15 svetlíkov, rozmer toho svetlíku je 2x1,60 m. Tá hydroizolácia je vlastne zapustená až pod tým. Čiže tuto, potom to treba nejak doriešiť, to ukotvenie tej novej hydroizolácie. Máme tu tieto atiky. Vlastne výška tej bočnej atiky je 50 cm. Tejto bočnej a tuto je to vlastne užšie a širšie, ale rátajme tiež, že by to mohlo byť nejaký stred, čo ja viem, nejakých 40 cm. Tento bok, keď sa spriemeruje výška. A potom tuto na tej atike máme takéto výstupky, to sú asi nejaké nosníky, predpokladám. A to je 10x10 a výška 50 cm. Vlastne je to takto riešené, izolované. A potom tu je takýto plechový segment, ktorý aj s takým miernym presahom, pár centimetrovým z tejto strany, čo sa týka toho, tej vonkajšej strany budovy. A to je myslím, že 10 na nejakých 7. 12 na 7. 12 na 7. Vlastne tieto nosné časti, alebo tieto výstupky tu, ich je tu 20 kusov po obvode. 20 kusov týchto výstupkov. Tieto svetlíky, to som hovoril, to je 15. A potom tu máme takéto ventilačky. Tých tu je 5 kusov, to sú vlastne 3 na tej strane, kde je výlez a 2 na tejto strane, to je 1. To vyzerá, tuto vidíme, že tá hydroizolácia je takto zvlnená. Sa to takto nejak povlnilo. Takže takýchto kolíkov tu máme 5 a 2 takéto ventily na plyn. Predpokladám, že to je plyn žltej farby. Čo sa týka dažďových zvodov, máme 4 kusy, vlastne 2 na jednej a 2 na druhej strane. Vyzerajú takto. Druhý. Čo sa týka bleskozvodu, je tu vlastne dokola bleskozvod a stredom a sú tu vlastne uchytávané tie svetlíky, ktoré majú vlastne tie nerezové segmenty, tie sú vlastne ukotvené do tej bleskozvodnej sústavy plus tieto kovové odvetrania plynu alebo ventily plynu. Takže tak to vyzerá. Toto je stredová časť, ktorá vlastne smeruje do tých jednotlivých svetlíkov, čo sa týka stredu. A potom tu máme ešte tú krávnu časť.